Čaute dámy a páni, pri ďalšom dieli z hry Left 4 Dead máme tu ďalšiu kampaň. A keďže som mal menšieho provokatéra v komentároch, a teraz to myslím dobre, tak som sa rozhodol, že dáme challenge s brokovnicou. Keďže máme som tam našiel dneska jeden achievement, že musím som dať huntera s brokovnicou, tak dáme challenge len s brokovnicou. Vôbec sa na to neteším, ale že vôbec nie. Dobre, dosť bolo reči, dáme zase klasika, jeden hráč, minulom dieli sme mali The Sacrifice, teraz máme No Mercy a dámy a páni, toto máme polovičnú sériu. Čiže o chvíľočku máme koniec, ale nelákajte sa, vrhneme sa potom na hru Soma. To je moja srdcovka, tú hru som prešiel už niekoľkokrát a milujem ju a ten príbeh, kámo. No dobre, dosť bolo kecania, zahajme hru. No, a keďže máme tu challenge, že iba s brokovnicou pôjdem, tak si zoberieme brokovnicu. Aj keď sa na to vôbec neteším, pretože brokovnica sakramensky dlho trvá, kým sa nabije, ale tak chceli ste to, máte to mať. No dobré, ale čo kade? Vedem to daj to, to sejdeme. Toto si zoberiem, ďakujem, aj za to bude achievement, voláky. No dobré, ale kde chill? Ja som normálne zabudol, kam mám ísť. Aha, ježiš, ja som jaký slepý. Počkaj. Ideme najprv takto. Pretože mám jačimen, áno? Mám jačimen na to, čiže na boj zblízka. Pár zombákov rozmlátime aj za nimi. Bez bolku. A zeberme si broku. Kámo. Ale im ľuskajú hlavy. Čavec, chlapci. Kaž, čo tu máme? O tomto hovorím, že tu brokovnicu strašne dlho nabíja, preto si neľúbim hrať. Ale čo by som nespravil pre fanúšikov, dáme challenge len s brokovnicou. Dobre, máme ďalšiu challenge, čiže toto by som si mohol... Čavec, chlapci. Takto. Dúfam, že mi to zapíše a ešte by som mal... Dobre. Au! Toto nebolo v pláne, hej! Kámo! Ker ma oplískal. To som si vôbec nevšimol tú díru, že tam bola. Čavec, chlapci. Fajn, ten je v ťahu. O tom to hovorím, toto strašne dlho trvá tá brokovnica, ale nevadí, túto epizódku prežijeme. Brokovnicu kámo, ale ako dobrá je. Got a weapon here. Reload. Okay. Heads up. Ale no tak, aha, čarodejnica, kámo, aj tak ma dostalo. Toto bude voprús. Dáš mi lekárničku, prosím? Ďakujem, tak si nemusím míňať svoju. Díky, slečná. Máme obušťok a použijeme obušťok. Bacha na auta, lebo... Lebo spustíme alarma a to by som nechcel. Ako potom kombinuje dva achievementy, áno, čiže skúsim sejmuť toho huntera v lufte a mám použiť zbranie na boj zblízka, aby som splnil achievementy. Čiže asi tak. Ten je hore, fajn, tu očujem oného boomera. Á, fasa, dobre, takže ideme tady to, hej, počkaj, ale ešte. Na uličke máme nejaké resty a nerad by som tu nechal kamarátov o samote, podívaj sa na mňa. Padol dole.
Kámo, ale dochádzajú mi náboje a ďalšie náboje sú nedohľadne, čiže veľká máša prusar, dáme a pane. Kámo, čím tam oný alarm, ale... Poď sem! Nespravil... Sakra! Nespravil som to! Už som ho mohol mať. Jep. No, ukáž, čo si môžem zobrať. Ideme len s brokovničkou. Kámo, to bude pekný záujem. Len s brokovnicu to hrať. No, počkaj, tu máme zase boj zblízka. Vynikajúco. Tu to ideme, vynikajúco. Kámo, o tomto hovorím, že tá brokovnica je poranný vopr. Strašne dlho trvá, kým sa nabije. Počkaj, idem vrchom alebo spodkom. Dobre, takže tu sa vrátime, takže... Aha. Ale... Heads up, smoker somewhere around here. Haló? Tady to vylezeme ven, uhni! Ja ti dám smoker, tu budeš zavadať. Dal som ho, ja tu musí byť v ľuvce. Počkaj, ale ešte som chcel ísť pozrieť tuto hore. Fajn bombička, fajn, tá sa bude hodiť. No poď dole. Čau, Zoši! A čo tu máme ešte? No, to nechcem. Kámo, boomer, jak hnusne praskol. Get a weapon here! Get a weapon here! A teraz by som mal ísť hore, alebo... Haló, haló, kámo potrebuje. Kde je smok? Kde bol? Som ho vôbec nevidel. Tu si ty šmej. Dobre, smoker dole. Čo tu máme? Á, som povedal, že toto nebudem rať. Á, fajn. Ďalšia brokovnica. Čiže challenge len s brokov, jo? Challenge len s brokov. Nehral sa mi to tak dobre z brokovnicu, ale tak čo, už uhni nezavádzaj. Čo tu máme? Molotov, to zatiaľ nechcem, ideme tade to. Do vláčiku, využijem toto už, keď to tu mám. Nestrieľajte do nich, však pipebomba sa o to postará. Fajn. Aj si to postrali. Mám tu niečo na boj zblízka? Nemám, ešte by sa hodilo... Kámo, vôbec som ho zás nevidel. Odkiaľ furt lezete? Áá, super! Vybavíme z lopatu. Kam, nič nevidím. Tam boli náboj, ty tam nenechám. Dám vás sa, brat, náboje, fajn. Môžem ísť sem, je to... Pyrole budú sa hodiť, ďakujem. Môžem ísť sem? Aha, čiže toto teoreticky nemôžem ísť, ideme dať je to.
A preskačeme. Dočkajte sa na vlado. Tak to pre istotu. Nábojo, zebereme si zas a jedeme ďalej. Charger, bacha. Uhol som sa, kámo. Si v prdeli. Teraz si ma netrafil. Netrafil. A dal som dole čakého. Kámo, jak otočil hlavu, keď dostal bro. Kde si ty mrcha? Kde si? Aha, tu je. Now we just gotta get out of the subway. Pšt. Pšt. Poďu. Jako, vážne som dúfal, že ju dám z lopatu. Vážne som dúfal, že ju dám z lopatu. Ja sú blbá. Dobre. Dobre, katanu. A ešte by to chcelo, čo by to chcelo? Môže mi sem, je tu niečo? Nie, je tam nič, ideme ďalej. Kámo, tu normálne muchy lítajú. Kde si? Nebol som tu už? Píš to, nechcem, nepotrebujem, ale teraz som kapánek stratený. Nájdem tu niečo? Aaaa, kámo, na brokonicu som to ešte neskúšal, ukáž to. Na broku som to ešte neskúšal. Takže poďme, toto bude prdel teraz. Haló, nejaký dobrovoľník? Aaaa, dobre, som si dobrovoľníčok. Uni! Prepnite spínač, že ti kámo, zase tu bude kravál. A čo to tu máme? Benzín. Ešte to nebudem púšťať, ešte sa tu troška pobavíme. Dobre, ja vím, že robím challenge a to som chcel len vyskúšať, áno. No, sú tady. Poprať, ale práce. Kámo, teraz som si dobre vyvoval, že to som tu zapálil. No, to mi nerobotí, ale hlavne, že ja hovorím. Zas tam bolo. Antek, zas tam nechcel. Hunter, ešte jeden, poď ešte jeden Hunter. A pozri, nemôžem si nabiť. Uhni! Kámo, tu blokoval si pri mne. A o tomto hovorím, že tá blokovnica je svoj. Toľko zombákov a neotravujte už, hej? Tu bezbolku som použil. Moloto, výborne. Tak ale skočíš dole. Jako teraz teoreticky by som mal ísť sem, ne? Nie, že teoreticky, ale aj prakticky. A zase mu ne! Že ja mám takého blbého tušáka, že ja som mal ísť tam cez tie dvere. Áno, áno, cez tie dvere som mal ísť. Aj hore je. Zostal. Mám to? Mám to! Získal som achievement, fajn. Výborné, takže ďalší achievement splnený. OK, dámy a páni, nemaj som sám na seba hrdý.
Rozťahol ruky. Fajn, trošku si to tu vykúrime. Ale ja to... O, naboj, ďakujem, ty sa budú hodiť. Extra sidearm. Dobre, zombáci dole a ideme. Čo tu máme? Pajbombu, fajn tu mám. No ale teraz čo? Kde tu som došiel? Očkej, tu mi učí vrtulník, nezájem teraz. Mal by som sa dostaviť na to miesto, ale... Keďže tu ešte nemám skoro nič prelezené, tak... Dobrož, takže voľa, ako je to veľmi moc hústvo. Wow, dobre, kde bolo to? Prečo to tu nenechám, dámy a páni, nebo to všetko. Kam ti, jaká to? Kámo, ešte tento. Aj toto je hnusná challenge. A už je len jedna lekárnička. To prtelo. Čeli práce. Dobre, takže tady je to, hej. Fajn, tá kyselinová lady je tam zase. To som trafil. Dostal 6 písk. A kompa tu majú, no, na to, že je to post-apo. Majú zapatý počítač. No ale mne by sa hodilo akože teraz lekárnička, nie ste mi drzí, ale áno. Sem. Ideme plniť ďalší achievement, zároveň tým, čo som usplnil. Takže, nevím teraz... Tam je Hunter. A ešte tu je oný. Charger. To by som chcel zombákov tak, aby ich nehali na pokoj a nestrílali ich. Dobre. OK. Ďalší dole. Čaute! Dobre, dosiahol som, ešte máme chvíľečku čas, ja nech sa tu pohrám troška. Wow. Čus! Majte sa. No, takže, dáme sa do late. Tak to... No, dávaj. No, ale... máme menší... problém. Mám už len 61 nábojov a tu sú žiadne náboje. Á, dobre, doplnilo mi to, fajn. Takže, celkom som spokojný. Á, tu sú noví zombáci, tento je špeciálny, fajn, ten má pipebombičku pri sebe. Kámo, ale nakoniec sa broka dáva dosť husté poškodzení. Pozri, koľko zombákov padá dole. Ukajený na to. Adrenalín, zeberem si ho, nech ma troška sprúží. No dobré, idem dobrým smerom, alebo jako. Lopata, pajbomba, kalašníkov. Čiže akačko nechcem. No dobré, takže ideme vzhúru. Toto chcem? To nechcem, dočkaj. Dúfam, že zasa tu zamotám a sakramenský motor. Kámo, ty si si pekne lahol. Dobre, je vás tam moc, tak to spravíme takto. Kámo, tu sú aj vojaci. Ty si mal v jaké šťastie, keď som akorát vystrelil, si skočil dole.
Ty hazl, jeden, to sa nehrá. Dobre, dobre, dobre. Kyselinová lady zase. Kde je? Pala dole. Schovaný, neschovaný, idem. Kámo, jak to flopa hodím. Dobre, podrželi mi prdel. Neschovávajte sa. Nepomôže vám to. Jú. Pozri, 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 pozri. Jak ide? Jak ide? Wow, to kde bolo ty kokso? Jo, to bola benzínka, ono to tu vyletelo do luftu. Delikátne to sa leží, to takto si to riešiť. Kamu zastača rodinka. Ah, ale mu luskla hlava. Chalán! Nemôžem teda vyskočiť? Môžem. A musím sa dostať, aha, to je vysokozdvižný vozík. Čože, let's go to the... hore. Vy sa spavnete? No jasné, no jasné. Kámo, ale šprintujú tí zombáci, to sa nezdá. No merci, hen tam vidím už tú nemocnicu, tam sa musím dostať. Pojenom, chlapci, pojenom, každému sa uvidím. Podelíte sa. Kámo, ale to je akože jeden vysoko zvýšný vozík, kde budem. Haló, odkiaľ to došlo? Ja ti neviem, Karle. Ale tak už by stačilo, ne? To sú otravní. Dochádzajú mi náboje. Tam bol ešte aj čaky, čiže mal by som čo najrychlejšie zmiznúť, pretože ten mal. No jasné, o tomto som hovoril, a pozri. Ja som toto startiel. Aha, ďalší! Ja som vedel, že tam ten smrad bude. Chlapci, není dobre. Náboje v ťahu. Baj! Okej. Náboje, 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 náboje. A som tak povedať z prdeli. Kde, koľko sa ich tu bere? Však tu nič neučí, nie je tu žiadny oný. Aha, šmejdy, chyťte. Počkaj, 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 náboje, fajn, aby si. Aby si hovorím. Fajn, nemôžem na cez nebrať výhody, daň. Ej, ako hrňa, zapal si, chalen. Ja čo? Kde je tá špina zase? Ja tu učujem tú čarodejnicu. Nič, ja toto ešte takto prešmejdím. Môže to byť kopu dobrých vecí. Čiže dáme si toto, dáme si adrenalinček. A hen tá špina, počkaj. Minule som ju z lopatu nemohol dať, že by som to teraz skúsil s zekerom. Myslíš, že to pôjde? Žani! Ucapem onú čarodejnicu ze sekeru. Kámo, na ten news. Na ten news ju ucapem. Nie. Aby čo len z broku, tak ideme... Tento šmejt! Pozri, koľko je to. Normálne nevidím, kto je môj a kto je zombie. Nebola tam tá čarodejnica ešte náhodou? Počkaj, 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 lekárnička, to je ten špeciálny zombík, paj bomba. Šani, dobre si mi došiel do rany, ďakujem. Bože, špina. A
Á, nestihla ma hitnúť. Paráda. Kámo, to bolo super, to bolo super, toto. Dobre, máme čisto? Máme čisto. Už teraz máme čisto. Čo? Ty kokso, jak tam čakal, hej! Sorry, dámy a páni, menšia údržba vodovodných trubek. Haló, je to niekto? Nie, to nechcem. Tuto máme niečo, nábojov, jak si, tak si mám, ale... Dobre, toto som došiel a musím ísť. No smoking! Och, tá plúvajúca lady zase! Šani, Aleša, toto mi nerobí, ja mám slabé srdce, čo keď dostanem infarkt skôr, jak tá odkragulujem. Počkej, tu sú toto schody. Looks like people went this way. Kde je ten šmet, správne. Kde to zem tam hrať? Kde je? Kámo, tu je! Aha. Pozri sa, aký je hnusný. Pozri, aký je hnusný. Kámo, všade sa mi muchy. Toto máme troška veľké. Toto ľudia sa schovávať. Všelijaké dobré veci, toto len to. Treba popozerať, aby si to nič nenechal. Bacha kanál, nechcem to tam zaučať. Ja nestávaj. A máme tu ešte niečo, alebo... Smoker, pozri, ak sa ta špinavo schovala za tú nádražu. Počkaj, ešte tu jeden š... Aha. Ešte tu je. Šani, dobre, to máme vyčistené. A tu som ešte nebol. Kam odkal? Z kanála. Ale čo si chcem dať? Teraz keď si chcem dať adrenalín, ma otravuješ čaky. Nemyslíš vážne. Tu by sa hodila pajbomba, alebo také volačo. Á, spomeň čerta. To je ako zavolalo aj týchto zombákov, ale ty sa kde zebrali? Toto ne, to takéto veci nám na neskúšaj, počkaj. Mám ísť len tady? Aaaa, keď ti mám pravdu povedať, do toho kanála sa mi moc neste. Tam si to vyčistím. To je to teoreticky. Bolí ťa hlava? Ešte ťa len bude. Aj teba. Fajn, ideme dole. Máme to tu čisté? Dobre, aj sa z tých sračiek mám ísť ven. Tomfa nechcem, ďakujem. Nechcem, toto si zoberiem. Ďakujem. Kámo, zombáci, čo chodia po štyroch, to je tiež niečo, to sa mi páči, takéto update, keď tu... Áááá, náboje. Ďakujem, fajn, toto môžem ísť. Počkaj, to sa zvezem. O chodbu nižšie. Čau, Ezoši. Blbý chod, prosím, koľko zombákov je tu všade. Čo tam vidím, to chcem. Kámo, davaj. Dočkaj, ale tú lekárničku by som nestratil. Dobre. Ja som lekárnička v sračkách. Kámo, toto bude žúžo teraz. Počkaj, to je explozívne, že to zápalné, nie je to zápalné, ale... Ale tu sú náboje, ďakujem. Dáme... Vymeníme lepšiu brokovnicu. Furt je to challenge brokov, takže... Ah, nestihol skočiť.
Toto by mohla byť silnejšia brokovnica, tak som zvedavý. Dobre, tu vám. Kámo! Ten za zem jak vešou, len také tela. Čau, Jedoši. Kámo, vojaci to tu pekne pokašľali, keď každý z nich je zombák. Ja by som bral také, že niekedy sa vyprávajú o príbehu, ale kebyže dajme tomu nájdeš voľakých preživších vojakov, víš? Alebo takto ľudí. Black 4 Bella to teraz vyrieš, že tam máš normálne aj preživších, ale... Kámo, pozri, aký flusák hodila. Ale ešte som sa zatiaľ nezažral do toho príbehu a to by malo byť aj toto Left 4 Dead. Stretávaš preživších. A nielen, že boha pusto ide, že strieľa zombákov, je tu Vlado? No počkaj, počkaj, hen tam máme oni. Ale ešte by som si toto... Kde ideme? Aha, do nemocni. Kámo, fuj, ak sa mi... Toto som nečakal, normálne. Ja to teraz čo? Nič nevidím. Jako toto som nečakal, že... On sa normálne vyšblochtal do kanála. Kámo, pochopíš to? Boomer. No, super. Kámo, boomer je... Pozor, šaký stokorelý, utokaj! Ja som sa zabugoval. Normálne som sa tam zabugoval. Netrila do toho auta, dojdu ďalší zombáci. Zvrať, kámo, to som nechcel. Ja vyprávaj, nacapal si to do toho. Ale ešte dobré, že to auto nemalo alarm. Kámo, tak toto som posral, normálne sa vyšbochtal, on sa zabugoval. No posral som celú akciu teraz. Ešte, že to mám toľko parťákov, počkaj. A... ďalší. Ešte, že tu mám toľko parťákov. Tu máme oný safe house. Fajn. Zavri to. Zoe, mala by si sa vylečiť, moja zlatá. Fajn, náboje máme. Nehajte mi tam jednu lekárničku, alebo? A kámo, jak ja sa neteším na tento level, pretože už asi vím, čo to bude zač. Ideme sa motať po nemocnici. Čau, Jezoši! A tu sú aj sestričky. Hele! Hele, hoši! Volá prdel! Kámo, to bolo nice. Let's go. Tu sa aj pacienti. Ty vágo. Čo robíš? Jaké quiet? Lights off. Žiadne lights off. Aha. Vidíš, skúsim to vypnúť. Ale... uvidím tak. Žiadne lights off. Baterka by zapnutá. Nevidím. Kámo, tí zombáci sú tak otravní, keď idú od chrbta. Čau, Jezoši. Abaka zabil Chargera. Pani Zetrička, potrebujem pichnúť inekciu. Toto nie. Nie, že tu zas nebude. Počkaj, kde to bolo? Kámo, tá nemocnica je fakt veľká. Ale rengenovi sníme, tu je tá holá prdiel. Víš čo, počkaj. Ja spravím toto, aby sa nepostavil. Podľa čo som tu zabudol. Ešte si zoberieme toto. Doplníme nábojky a ideme. Čau kámo, vizita skončila. Au. Dobre, som ho zaočkoval. Tak ale hýbaj!
Čo tu máme zbraň, nechcem. No toto vybíhate. Áno, je lepšia brokovnica, o dva náboje tu máš vácej, ale... Že by som to... Počkaj, kde boli tí schody hore? Klasika, môj orientačný zmysel na bode. Nula, prosím, teraz to tu hľadať cez jak... Čo tu som bol? Jako vy traja nemorúti, nemohli by ste mi troška helpnúť, ak sa mohu toto dostať na tej východ. Dobre, vypustíme to. Boli ťa nie... Čaute, kamo! Čo tu máme? Tu si zoberieme. A ešte by som rád nesplnil ďalší achievement, čiže to by bola jaká paradička, keby mám dva achievementy. Haló, je tu niek... Je tu niekto? Kamo? Počkaj, ja sa chcem ešte pomotať tuto troška, či niečo. Fajne, nenájdem. Prečo zavíraš dvere, však rozčo mi zven? Nemám paj bombu? Musím sa mal dostať hen tam hore. Aha. Čiže tady toto nepôjde. Dobre, to by sme mali. Dúfam, že sa mi to zarátalo, že na boj zblízka. Dúfam, že to zarátalo. Zostan ležať, teba niekto... A troška som smarný, asi by som sa mal napiť vody. Kde si ty špina? Kámo, ale z brokovnicu dostane dve do hlavy a končí. Vyplašili ste vič. Ne, vič už je vybavená. Čaute, máme to kafičko, pozrieme sa tu nejaké porňásky, alebo čo? My si tu honili šuliny. Čaute chlapci, ako? Nevidím, tma je tu. Dobre, párte si to vybavili, idem dál. Pokračuj. Čaute. Dobre, s boomerom sa pohraj. Fajn, naby si. Kámo, to každú chvíľu toto prebíjanie, ale čo by som nespravil pre panúšikov, než sme si dali challenge s brokovnicou, tak... Budem enem s brokovnicu. Tak a... Čo sa zachytávaš? Kuk. Okej, poprosím, počkaj, tady je to. Tu sa nám sestrička stala. Ale ja by som to chcel pozrieť aj tuto, čo je. Haló? To nechcem. Vodičená bala, jaká delikateska. Dobrá, challenge len troška na nervy. Áááá, kámo, ten kde utekol? Poď sem. Hej! Fuj, ty čuvachtavé poj... Ty čuvachtavé oné zvuky. Otvoríš mi to? Ja vám dopravím. Kámo, tá kyselinová čitálna sranda, či čo je to? Veľmi dobrá vec, pozrieľa, odkiaľ sa tu brali tí oni šmejdi. Však tu ti vdova, jo, oni sa tu museli spavnúvať. Počkaj. A nezeberem to akačko, čo vidím, čo leží prede mnou.
Pretože máme challenge len s Brockou. No dobré, aj zručnú zbraňu, ale... Keď nemám náboje, tak čo mám spraviť? Dobre. Fajn, doby si. Každá to má vlastne... Á, výborne, toto mi bol... Pán Boh dlžný. Že sme našli... Kámo, to ufiknutý prst. Ovo je preč z tohto depresívneho mýta, lebo normálne už... A, čo to tu je? Ďakujem, to nechcem, tu som bol. Tu nič není. Privolajte výťah. Prečo? Prečo by som to chcel privolať výťah? Až je z náboj. Prečo by som chcel privolať výťah? A ja ho privolám. Tak, toto spravíme. Je taký čo nemal aj vyhnusná zase. No, fajn. Aj Chucky, aj Hunter, aj... Haló? Nejako vy na čo čakáte? Tu ma drápe oni a... Jo, tu sú mi parťáci to tam. Kámo, ten výťah si dáva na čas. Tam zabugovali. Švejdi, švejdi, to tam zabugovali. Dávaj. Ježiš, dojdete mi čas. Ze všetkých stran, podívaj sa na to. Dobre, vyzím. Vyzím, nezájem. Vy si zostanete venku. Kámo už, aby táto challenge skončila, lebo ako Francis, ty na čo čakáš? Ale ja vás kašlem. Haló, na čo čakáte? Nuter! Kámo, oni si mulatujú venko, mňa šlak trafí. Ups, sorry. Ja čo na mňa míriš? Čo som ti spravil? Ja my ideme hore! Čo hovoríš, Franco? Čo tam vidíš? Počkaj. Bill, use your first aid kit. Čo hovoríš? No, moc by som si ho nestiel dávať, lebo však už máme len jednu lekárničku, moja zlata. A doma oživí, keď abakas chcípne. To by som bol veľce nerad. We need to find access to the roof. Ale zase nejdu titulky, neviem čo hovorí. Máme tu niečo, čo by som... Zoberieme to. Čau, jeď. Jeden skalp, druhý skalp. A tu sú zmutovaní oni, roboši. Kámo, že to bude také fajnové vyúcholníčko venku na letisku. Tyva, a počkaj, nie, tu idem na streche, tu sme na streche, čiže... Počkaj, tam som videl voľakoho, dobre, tam máme čo, ďalšie oni. Toto to môžeme vyčistiť, keď nemá cestu, sebral motorovú pilu, nie, ďakujem. Ten achievement už mám hotový. Mal som sundať 100 zombíkov pomocí motorovej pily. Ani neviem, kedy sa mi to podarilo, ale podarilo sa mi to. Počkaj, zombák. Tak tam dole, tak do kolečka. Čo sa dobre si to pamätám. Dobre si to pamätám. Kámo, vážne. Tak ale už. Tá brokovnica je fakt, ty koksu už, aby tá čo neskončila, lebo... Dve hodiny ju nabíjam, preto si neľúbim hrať. A pozri, nestíš mi, ale nabíjam hneď strýľa. Ale výhľad je tu nádherný.
Zaujímavé, že sa všade svíti. Zombie apokalypsa a svíti sa v celom meste. No dobre. Je to troška divno, ale... Je to tak divno, že by mi to... Nebolo, že až moc divné. Kámo, miňaj si ty náboje, máš ich kopu. Máš ich kopu, nachátaš ich na každom rohu. Preč. Toto začína byť hustvo nejakvo. Haló, hoši. Odkaz, kámo, ten vážne. Jako, až by vám to nevadilo, ďakujem. Kámo, toho Hunter nevidíš, normálne ho nevidíš, normálne tam. Kempel. Máme tu niečo? Nezabúdaj si čo. No. Dáme si adrenalína, niečo dožíli a... Nabijeme si a ideme ďalej, pretože tu máme zase čo. Toto nic. Kámo, zase odchod, toto tak milujem. Ale tak zombáci sa není nikdy pod... A save house, kámo, to bolo rýchle kolečko toto. Hoži, utier. No, takže ideme na strechu. Som zvedavý, či nás odtiaľ to vyzdvihnú. No, tak budem potrebovať toto si prosím. Toto si prosím. A haló? Máme nejaký nepo... Á, už som sa lakol, že sú zvení lekárničky. Doplníme, nemáme zelené čísla, pretože toto bude kapánek. Asi na nervos, ale... Ďalšia hola prdel, kámo, je ti vidieť polky, ďalší. Dobre, nebudem sa s vami hrať, dáme to takto. A ešte si odskočíme, čiže budeme to potrebovať. Kámo, to tak milné, hodíš pajbombu, oni to všetko vystrilajú a pajbombu si tam hodil zbytečne a mohol si ju využiť niekde inde. Čiže ja sa teraz musím vrátiť do safehouse a zobrať si ten zbytek, čo tam je. No, ale ja chcem... Tuto pán bombičku, to sa bude hodiť. Čau, Zoši. Komu, alebo si? Ty čo si zistil, pokiaľ sa sem mnou, alebo čo? Takého samo klasika. Super, dvaja boomry za sebou. Výborné. Dvaja boomry za sebou. Kámo, to sa mi už dlho nestalo. A my ti len tak, a vy čo, a vy ste ugebrení, čo? A ja som ugebrený. Všetci sme ugebrení od toho hnusného oného. Búmra. Tak ale koľko toho zniesieš? A dostal, joj, polovicu zásobníka som na neho minul. Šmejd jeden prerastený. Musím šanovať, ja mám rokovnicu šaniť. Ja nemám samopal, alebo SMGčko. Ja mám len broku. Momentálne. Teraz. Takže moc sa tu... Neserte. Nič není. Kámo, ale tu sa mi ľubí, že... Je to nemocnica a vyzerá byť rozestávaná. Dobre, tady to ne. Kade? Aj za toto by bol achievement. Viem, že ten achievement už mám, čiže ho nepotrebujem. Lezíš tam? Á, na ne! Á, nevidím nič. Plusol mi do ksichtu a slepý som. Kámo, kde mám ísť? A všetko mi vystrílajú. A holoprdeláči. Holoprdeláči, no to jaše mu boli vidieť. No ne boli to jaše vidieť. Tak ale, ideš hore. To normálne... Kámo, tak aký sú drzí tí zombáci, normálne ťa zhodil z rebríka. To prdeli, ale... Až není lekárnička, jedna lekárnička je. Díky, Zoe.
Pozvem ťa na kávičku potom. Dobre, keď to keď zónu skončí zombie apokalypsa, môžeme ísť na kávičku, na večeru, na čo len steš. A ja budem rád, že som môžem pokecať tak. No a ideme hore, dobre. Kámo. Počkaj sa, ako som sa jedno poschodí, aj, dobre. No, takže teď budem musieť strážiť pozície a máme hniezdo kde. Zvednete vysielačku. Počkaj som si to akože tieto. Dobre, to by sme mali teraz. Čo mám spraviť? Kámo, to si ako robíš predio, tak my ti toto ešte... Čo robíš? My ti toto máme ešte aj vyčistiť, ne? Lebo pán milostivý, on nemôže pristáť. Kašlem aj takého pilota. Au. Kámo, tu máš aj normálne, že pacient... Do hajzlu. Počkaj, ale... Hovoril, že je tu hnízdo volať s gulom. Aha, tu. Tady, tudy, a fajn, lekárnička, toto. A čo je ako teraz? No, a som tu, a čo? No sú molotovi, ten si zoberiem, ďakujem. Fajn, to ešte jeden molotov. No dobré, ale... Však Aleš ani, tak poď! Go on and head out, we're ready. Patnáct minút, kámo. Čo ako chceš, ako 15 minút robiť? Tak fajn, 15 minút sa tu budeme hrať do zombáku. Zovi, nemotaj sa tam. Kámo, to som mal, aké šťastie. Ja to strieľam z vrchu. Toto som chcel, presne aby mi naflúzal do ksichtu. Nebola čarodejnica? Nebola čarodejnica. Dobre, kde boli tí molotovi? Dosť bolo. Budeme sa hrať tak. Zhorí ten šmeň malý? Nezhorí. Kde je tank? Idem preč, lebo dostanem přes držku. Dostal. Ha! Musíme
si budú za 5 minút. No kámo, 5 minút máš neskoro. Ďalšia vlna. Šani, mohol by si švinu s tým vrtulníkom, ma neser. Daj mi toto. Kámo, to je ten vrtulník? Prosíme nás, pacient, prosíme pacientov, aby sa vrátili na svoje ľubožka. Ďakujeme. A ďalšia vlna. Kde je ten vrtulník? Francis, moc by som sa tam nemotal akože. Mám lekárničku. Aha, charger. Tak ale trilajte po ňom! Au. Kámo, to si robíš prdel. Kde je ten s tým vrtulníkom? Ne, ne. Dobre, vidíme. Jo. Takže si unikli a ja mám tu hnusnú challenge s brokovnicou za sebou. No, tak si myslím, že som dostal 2 achievementy, jeden určite, ale challenge bola splnená. Čiže hrali sme len s brokovnicou, kam už nikdy vás brokovnicu. Čiže díky, že si sledoval a sleduj ďalšie epizódky, pretože už sme v polke a pomaly sa blížime ku koncu. Čiže díky, že si sledoval a sleduj ďal. Čau.